Zaznievajú aj handlivé výkriky na adresu nemeckej armády. Ešte kontrola. Áno. Všetci sú mŕtvi. Tento sa ešte hýbe trošku a toho len prehodil. Nespokojný peňaženku nenašiel. A samozrejme, strelivo, náboje a to, čo sa dalo použiť, samozrejme pre slovenskú armádu, tak boli títo ľudia prehľadaní. Ďalší vstávajúci sa vojaci. Zašili! Ešte niekoľko posledných rád. Mobil. Desiata. Dopis od mňa. Čaute. Vyhrali sme. A vidíme preto z vojenskej stanice, že je slobodný, zatlieskame mu. Ďaká pancerovému vlaku Štefanik, ktorý sa zapojil do tejto ukážky, fiktívnej ukážky síce, ale nakoniec aspoň trošku nám priblížil atmosféru, ako to vyzeralo. Táto súprava, vážení priatelia, nie je kompletná. Samozrejme, pozostávala ešte z jedného tankového hostia a takéto súpravy boli 3. Toto je pôvodný profesor Štefanika, aj ten ďalší. Ešte tu boli dve pancerové súpravy, Masaryk a Štefanik. Súprava, ktorá je pod slovenským známkom, je Atrapov a bola zhotovená pre Ozerovou FIOM Vojaci Slobody. Takže aj rozmerovo nezodpovedá tým predstavám, takže možno sa vám tieto mašinky, tie vagóniky zdajú trošku menšie. Ešte si vychutnáme, ako dopadol jeden z veliteľov nemeckej posádky. Naši ho zobrali na exkurziu pancerového vlaku. A môžeme konštatovať, že akciu považujeme za úspešnú. Poprosím velikánsky potlesk celej ukážke. A zaznievajú slovenské mamičky, ktoré vystriedali nemecký repertoár. Výborne. Tí dvaja im fakt ujdu. Ešte trošku, dievky, aby sme si to dokumentovali. Aj ručňovo než niečo dostane. Takže veľmi pekne mi dovolte poďakovať sa všetkým, ktorí sa na tejto ukážke podielali. Dovolte mi poďakovať sa klubom historickej vojenskej techniky a vojenským oddielom, či už Karpaty, alebo ich priateľov z Českej republiky. Čo? Marko. Nie. A? Nie, bojoval. Ukážky podobného charakteru sú veľmi náročné, nákladné, jednak na čas, jednak
jednak aj na historické uniformy a celú tú dobovú reáliu. Takže poprosím ešte raz veľký potlesk všetkým. Áno, vidíte, družba. Toto tu už toho nebolo, ešte toto si rozpadneme, ešte raz by som poprosil. Výborne, ďakujeme. Vážení priatelia, pastierový vlak bude odstavený v záseku na prvej kolaji, takže po skončení tejto ukážky si ho budete môcť prehliadnúť, dokonca budete môcť ísť aj na niektorých priestoroch, tak verme, že si dáte pozor. Nemčúrov. To je granát, to má za seba. To je koľko ide. Nataliati, čo tam behali? A potom. Takže ešte raz ďakujem za ukážku. Zatlieskame na ukážke nemeckých vojakov. Takže podiel Karpatia, ktorý sa účastňuje na podobných akciách po celom Slovensku, dokonca po celej Európe a takisto aj úloha slovenských vojakov sú vlastne z týchto oddielov. Ešte raz, vlak bude odstavený na vedľajšej kolaji, budete si ho môcť dokonale prehnúť a verím, že na túto ukážku vám ostane veľmi pekná spomienka. Aha, ako na starej? Tu by to malo byť, ja neviem. Môžeme sviečku? Marko, po obede si v meste? Tak sa stretneme, hej? Ty tam nechoď. Dívaj, rýchlo potom. Ale adoptované. No, zistí, ja pôjdem hore, ja idem sa koložko spýtať, ak je tam, ak môže sa za ním dostať zákon. To je zákon. Alebo Marko by... Alebo on môže vedieť, proste. Nie. Čo? Kde je? Odišiel? Počkaj. Dokument, nie? No, jasné. Farbu máš? Čo? Farbu máš? No veď jasné, farbu. No.